naozaj nemáš problémy s nohami alebo s očami? Veď vieš, ako to začalo u otca. Nemám, veď len kašlem. Hlavne im všetko povedz. Nechceš niečo z bufetu? Nie. Všetko, čo mladý muž potrebuje, mu tečie rovno do žily. A okrem toho sme na iske, takže z bufetu nič nenosti. Prepáčte, pán doktor, nenapadlo mi to. To je v poriadku. Máte niečo nové? Na rentgene sme videli zmeny, ktoré sú typické pre intersticiálnu pneumóniu. Má zápal pľúc. Urobíme serológiu a zistíme, či sú to chlamídie alebo mykoplazma. Pozri sa na to, prosím ťa. Čo to je? Pekný obraz. Eozinofília? Čo sa deje? Váš syn má nezvyčajne vysokú hladinu eozinofilov. To sú biele krvinky, ktoré sú typicky zvýšené pri alergii alebo niektorých ochoreniach. A aj pri tom zápale pľúc. Väčšinou sú tieto parametre zvýšené pri parazitárnych infekciách alebo pri alergických reakciách, ale aj pri niektorých typoch rakoviny. Preboha. Dobre, zatiaľ nepanikárme, asi to bude ten parazit. Jasné. A je na niečo alergický? Nie, nie. Urobíme tie parazitárne testy a pre istotu aj testy na alergie, dobre? Preboha, robte niečo! Si v poriadku, je dobré? Zjedol si niečo v poslednej dobe, niečo nezvyčajné, nejaké tabletky alebo niečo? Neboli ste v zahraničí? Nie. Metamizol na zniženie horúčky, dobre? A rovno do infúzky. A urobíme tie parazitárne testy.